Vážení poslanci Mestského zastupiteľstva, vážení hostia, na základe 13.34 písmená Hlava Rozhodovského číslo 490 som zriadených nespočných zmien a doplnkov otváram mimoriadne zasadnutia Mestského zastupiteľstva finančný rádovosť, na ktorom vás všetkých vítam. Podľa podpísané preznačné listiny konštatujem prítomnosť na spoločnej väčšiny poslancov Mestského zastupiteľstva. Teda z celkového počtu 25, 21 poslancov na základe zasadnutie za označené schopné. Na dnešné zasadnutie sa ospravedlnili pán poslanec Paspal, pán poslanec Košu, pán poslanec Zdavčák, pán poslanec Lamboža. Za obyvateľov zápisnice o vynesení určujem poslancov teda Daniela Benička a pána Edvarda Hartmana. V prípade hlasovacie zariadenia zastupiteľov bez počítavania hlasov určujem pána Patrika Guriana a pána Jana Babička. Prosím, hlasujeme o týchto návrhoch. Ďakujem. Program mimoriadneho zasadnutia ste obdržali vo banke. Ak dovolíte, vzhľadom aj k uzneseniu, ktoré bolo predošlé, máme návrh na ako nový bod z programu doplniť návrh na uzatvorenie zmluvy o porozumení o záväzkoch o uzavretí budúcich zmluv spoločnosti Idea Grande. Teda zároveň navrhujem, aby sa pôvodných bodov číslo 2 až 5 rokovalo ako bodov číslo 3 až 6. Ako nový bod číslo 2. Doplniť návrh na uzatvorenie zmluvy o porozumení. Čiže ako nový bod číslo 2. Ako prvý bod, hej? Áno. Návrh na uzatvorenie zmluvy o porozumení o záväzkoch o uzavretí, tak som povedal s tým, že sa pôvodných bodov číslo 2 až 5 rokovalo ako bodov číslo 3 až 6. Má niekto ešte ďalší návrh na zmenu programu rokovania? Ak nie, pán poslanec. Ako bod číslo 5 navrhujem diskusiu o spôsobe zaraďovania bodov do mimoriadneho zastupiteľstva. Ďakujem za návrh. Čiže ako bod číslo 5 že diskusia, pán poslanec Lípka dal ďalší návrh, ešte nejaký ďalší návrh. Nie je taký návrh, ak dovolíte, dám hlasovať pán Fakická, pán predseda. Ja by som navrhoval, vzhľadom k tomu, že sa zmenil program, navrhujem ako predseda poslaneckého klubu 10-minútovú prestávku, aby sme sa mohli povedať. Ďakujem pekne. Dám hlasovať o tomto návrhu pána poslanca Benička. Odhlasujeme si návrh na 10-minútovú prestávku. Prosím, hlasujeme. Ďakujem za 12, že sa teda nehlasovali všetci, konštatujem, že tento návrh je prijatý. Sú ešte nejaké návrhy na doplnenie?
dávam hlasovať najprv o mojom návrhu. Ako nový bod číslo 2 doplniť návrh na zatvorenie zmluvy o pomení záväzkov. Prosím, hlasujte. Že dám hlasovať o programe ako celku. Nech sa páči. Týchto minúcenia za 21 konštatujem, že tento program sme schválili. A považujem to zasadnutie zastupiteľstva za otvorené. Zároveň ešte mám predsa jednu vec. O vystúpenie na mestskom zastupiteľstve požiadal občan Emanuel Nápoky, Kráľ prvý. Podľa rokovacieho poriadku musí prebehnúť hlasovanie o umožnení vystúpenia tomuto občanovi. Takže pán Emanuel Nápoky, Kráľ prvý, občan, ktorý požiadal vystúpenie na mestskom zastupiteľstve podľa rokovacieho poriadku. Pán poslanec. Ja sa chcem opýtať nasledovnú vec. Zákon 369 umožňuje, ktorý som hlasoval za. Chcem sa opýtať, či pán Emanuel Nápoky, Kráľ prvý, je občanom mesta Trenčín a či má uznané všetky práva, to znamená, či je svojprávny a či má voličské práva. Môžem odpovedať na to otázku. Som mesta Trenčína, mám voličské práva. Áno, dobre, tak budem hlasovať za. Chcem povedať, čo ráda, preto som vás neinformoval, lebo som nedostal aparát, takže v tejto chvíli dávam hlasovať o tomto návrhu podľa rokovacieho poriadku. Takže dávam hlasovať o tom, či mestské zastupiteľstvo umožní vystúpiť pánovi Emanuelovi Nápoky, Kráľ prvý. A samozrejme, ja sa nemusím udeliť slovo, takže prosím hlasujte. Prítomných 21 za 7, proti 8, zdržali sa 5, nehlasoval 1, konštatuje, že mestské zastupiteľstvo neumožnilo vystúpiť pánovi Emanuelovi Nápoky. Pristupujeme k bodu číslo 2, to je projekt Idea Granty. Vážení páni poslanci, pani viceprimátorka, dovoľte mi len pár slov, ktorý som poďakovať poslancom, všetkým poslancom mestského zastupiteľstva za to, že aj svojimi pripomienkami, názormi a angažovanosťou celej tejto veci pomohli k tomu, že sa pripravil návrh zmluvy spoločnosti Idea Granty, ktorý spĺňa v tejto chvíli na môjho názoru všetky náležitosti týkajúce sa vzťahu medzi mestom a súkromnou spoločnosťou. Myslím si, že je to snad prvýkrát, čo sa tak veľmi vážne do detailov o všetkých veciach diskutovalo. A chcem
chcel som sa za to poďakovať. Nájomné bývanie je to niečo nové, na čo sú mestá nie veľmi zvyknuté. Ale je pravda tá, že rodinné mestá sa nájomným bývaním veľmi intenzívne zaoberajú. Mesto Trenčín v súčasnosti vlastní 166 bytov, z toho je 77 nájomných. Od roku 2002 toto mesto nepostavilo jediný nájomný byt. Nepostavilo jediný byt. Ja som slúbil tomuto mestu, občanom, aj vo svojom mene, že musíme mesto aj rozvíjať, nie len škrtiť a nie len šetriť, ale musíme prijať rozhodnutia, ktoré znamenajú aj rozvoj tohto mesta. A nájomné bývanie je niečo, čo je veľmi dôležité pre toto mesto. Urobili sme pre tento projekt všetko, zorganizovali sme dokonca diskusiu, konferenciu, na ktorej sa zúčastnili aj zástupcia ministerstva dopravy, ktorí jednoznačne hovorili o tom, že nájomné bývanie je niečo, čo veľmi chýba. My sme zvyknutí byty vlastniť, ale nie sme zvyknutí, čo nás dosť brzdí k tomu, aby sme sa za prácou sťahovali. To je veľmi zložité. Nájomné bývanie je niečo, čo je úplne bežná súčasť života vo všetkých vyspelých štátoch Európy. Dokonca povie, že vo vyspelých štátoch Európy nájomné byty tvoria väčšiu súčasť bývania a prevažujú na vlastníctvom bytov. Chápem, že v tejto chvíli sa môže javiť projekt Idea Grande ako niečo veľmi zvláštne, pretože sme v období krízy a sme v období, kedy si niekto povie, že prečo mesto sa vpúšťa do takejto aktivity. Faktom je, že je to klasický PPP projekt, kedy všetky náklady až do kolaudácie, čo by v tejto chvíli malo trvať tak 2 roky, prevezme na seba investor. To znamená, že mesto z hľadiska nákladov najbližšie 2 roky nebude výstavba týchto bytov stáť ani cent. Myslím si, že v období krízy je veľmi dôležité, aby sme hľadali riešenia na rozvoj. A toto je niečo, čo tomuto mestu určite pomôže. Ja som, čo sa týka projektu Idea Grande, urobil na začiatku chybu, za ktorú sa chcem ospravedlniť. Chybu v tom, pod istým pocitom toho, že sa rozhoduje niekoľko dôležitých investorov vstupovať na Slovensko. Investori sú dnes tí, ktorí už nestačí len pekný pozemok, ale potrebujú pripraviť aj nejaké zázemie pre svojich zamestnancov. To, čo my ako zástupcovia mesta musíme ľuďom v Trenčíne v prvom rade v tomto voľnom období dať, je podľa môjho názoru práca a bývanie. To sú dve kľúčové veci, ktoré toto mesto musí zabezpečiť. Myslím si, máme to už aj odrokované, či už je to so spoločnosťou alebo Optonix, alebo s ďalšími investormi, ktorí chcú alebo špekulujú o tom, že by prišli do mesta Trenčín investovať. Aby samozrejme tí zamestnanci sa tu cítili aj pohodlne, samozrejme mali kde bývať. Preto si myslím, že výstavba nájomných bytov je kľúčová. Samotní investori hovoria, že o bývanie by sa malo prirodzene postarať mesto. Dnes je pravda tá, že napríklad len v meste Viedeň je dnes vlastnejšie ako niektoré menšie mestá, pretože za posledné obdobie mesto Viedeň postavilo viac ako 1000 nájomných bytov za primárnu sumu. Ja chcem povedať, že je úplne normálne, že dochádzalo k rôznym aj väčším diskusiám medzi mnou a poslancami kvôli zmluve aj tohto projektu. Je to
fajn, pretože nie sme tu o to, aby sme sa tu pritakávali, že všetko je v poriadku, ale aby sme sa zároveň upozorňovali na tom, že každý z nás robí chyby. Je to ale projekt, ktorý si myslím, že môže pomôcť tomuto mestu nielen prilákať investorov, ale aj ľudí v produktívnom veku, mladých ľudí, pretože tie byty budú, ako povedal aj pán Vošták, to nebudú Mercedesy, to budú škodovky, budú to prístupné byty, 50-60 m2 nájomné byty, ktoré by mali byť hotové niekedy v roku 2013. Domnievam sa, že je dôležité, aby sme umožnili mladým ľuďom nielen z Trenčína, ale aj z okolitých miest, aby si možno mohli nájsť zázemie práve tu v Trenčíne. Mesto Trenčín veľmi radikálnym spôsobom stárne. Podľa štatistického úradu slovenského stárne indexom okolo 91%, mesto Trenčín okolo 197%. Index stárnutia v tomto meste je veľmi radikálny. A nie je podľa môjho názoru dobré, aby sme tento trend nepriaznivý vývoj demografický nechali len tak. Nemyslím si, že by sme mohli udržať mladých ľudí v tomto meste tým, že si budeme myslieť, že tu dostanú len preto, lebo sa im to páči. Myslím si, že sa im to musí dobre žiť a bývať. A to je to, prečo si myslím, že tento projekt je jeden zo strategických projektov v tomto meste. A keď si myslím, že určite nielen ja, ale aj poslanci budú prichádzať s ďalšími dôležitými strategickými projektami pre toto mesto, ktoré potrebuje. Pretože nie sme tu od toho, aby sme len šetrili, ale sme tu od toho, aby sme mesto rozvíjali. Okrem práce a bývania je dôležité, že robíme aj na riešení dopravy. Verím tomu, že v tomto roku začneme v Trenčíne stavať tak dlhý most. A verím aj tomu, že aj v otázke dopravy sa pohneme významne ďalej. A takéto projekty nám samozrejme prinesú aj nových investorov a tým novú prácu. Naozaj by dovolím povedať to, že urobili sme všetko, čo bolo potrebné a dodali sme všetky dokumenty a materiály a akceptovali sme obrovskú väčšinu všetkých pripomienok poslancov, ktoré sú všetky zapracované v zmluve. Snažíme sa vám dať čo najviac informácií. A chcem vám povedať za to, že pri každom jednom takomto projekte to tak bude. Ešte raz na záver sa ospravedlňujem za to, že som ako keby predčasom prišiel s týmto projektom, ale úprimne hovorím a hovorím to s veľkou vážnosťou. Dnes sú pomerne zaujímavé investície s pomerne veľkým množstvom pracovných príležitostí a ja chcem, aby toto mesto na tie investície bolo pripravené, aby toto mesto možno zobralo štafetu a bolo prvé, ktoré rozbehne výstavbu nájomného bývania, ktoré si myslím, že v tomto meste potrebujeme a takéto byty nám tu chýbajú. Ďakujem vám pekne. Otváram diskusiu k tomu. Nikto sa neprihlásil do pani do diskusie. Ja by som chcela z tohoto miesta podporiť túto myšlienku a podporiť aj pána primátora. Ja som sa vyjadrila už aj na iných miestach, netajím sa tým, že podporujem tento projekt, pretože mi naozaj prípada ako projekt, ktorý môže byť prelomový pre toto mesto, ktorý môže priniesť nové pracovné miesta, môže mu priniesť nové impulzy pre rozvoj. A naozaj, keď sa bavíme o tom, že mesto Trenčín potrebuje nejaký silný impuls na to, aby sa rozvíjalo, tak toto môže byť práve ten impuls. Ja budem určite hlasovať za.
Ak dovolíte, ja chcem povedať ešte jednu vec. Chcem povedať, že sa komukoľvek v tomto meste, vrátane poslancov, ale samozrejme aj ktorúkoľvek občanovi v rámci tohto projektu a toho, čo sme preto spravili a jeho výhody, alebo tak, ako vnímate, budem môcť bez problémov pozrieť do toto nie je projekt, ktorý bude výhodný pre nejakého jedného človeka. Toto je projekt, ktorý má byť výhodný pre ľudí v tomto meste, pre toto mesto. A aj keď viem, že koluje množstvo informácií rôznych o tom, že to je nejaký šéf, že tým ja niekomu niečo splácam a podobne, chcem vám povedať, že nič také nie je pravda a nemám problém komukoľvek sa pozrieť do očí, povedať projekt, ktorý tohto mestu pomôže. Preto tak veľmi vážne dobre za tento projekt. Ďakujem. Vidím, že sa už nikto nehlasí do diskusie, a teda je to správne. Dovolte mi, aby som navrhol uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje uzatvorenie zmluvy o porozumení, o záväzkoch a o uzavretí budúcich zmluv medzi mestom Trenčín a Idea Grande, celá spoločnosť, v zmysle návrhu predloženého na rokovanie mestskému zastupiteľstvu dňa 26.5.2011. Nech sa páči, dám hlasovať o plánu. Ďakujem pekne, 21 za 8, proti 11, držali sa 2, nehlasoval 0. Konštatujem, že tento návrh nie je prijatý. Poďme k ďalšiemu bodu. Je to bod Som rád, že v tomto meste sa začíname baviť aj o tom, čo sa tu dialo, a že môžem hovoriť s poslancami aj o tom, akým spôsobom ďalej postupovať v každých veciach, z ktorých vyplývajú veľké záväzky mesta. A je to veľmi komplikovaná situácia, pretože tieto záväzky ohrozujú podstatnú ekonomiku tohto mesta. Ja chcem povedať len toľko, že na základe právnych analýz sme dospeli v štádiu, že sme sa rozhodli podať trestné oznámenia, aj sme tak urobili, aj známeho páchateľa v súvislosti s Marius Pedersen a RS. Chcem vám konštatovať, že okresná prokuratúra v Trenčíne postúpila toto oznámenie oddeleniu kriminálnej polície v Trenčíne, aby sa toto oddelenie týmto veciam venovalo. Dostali ste materiál, ktorý hovorí o nasledujúcich veciach. Dňa 8.6.2009 uzatvorilo mesto s obchodnou spoločnosťou Marius Pedersen zmluvu o zabezpečení starostlivosti o verejnom záujme na území mesta Trenčín, starostlivosti o detské detiska a starostlivosti o lesopark Brezina. Zmluva je rámcového charakteru a upravuje trestný spôsob realizácie obchodu, teda spôsob objednávania konkrétnych služieb, ako je postup pri stanovení ceny a listovaní účtovných dokladov a faktúr. Je pravdou, že
asi to nebudem čítať celé. Po preskúmaní účtovných a právnych dokladov v tejto veci predložených mestom Trenčín je nevyhnutné poukázať na niektoré finančné operácie s prostriedkami mesta, pri ktorých tak vedenie mesta ako i predstavitelia Marius Pedersen podľa nášho názoru porušovali opakovane druhým spôsobom zmluvu. Na základe týchto zistení, a netýka sa to len tejto spoločnosti, ale týka sa to aj spoločnosti RS, zmenila podľa trestného znamenia, aby sa touto otázkou zaoberal pri orgáne činné v trestnom konaní. Ale zároveň som sa rozhodol, že chcem otvoriť diskusiu k tomu, ako ďalej postupovať voči týmto spoločnostiam v súvislosti buď s možnými dohodami, alebo vypovedaním zmluv a otočením spolupráci. Ja osobne, z môjho pohľadu je to môj návrh, si myslím, že je rozumnejšie, aby sme sa pokúsili o dohody s oboma spoločnosťami tak, aby samozrejme to boli dohody, ktoré umožnia ďalej vykonávať služby, ktoré tieto spoločnosti v mestu poskytujú, ale zároveň dohody, ktoré ekonomicky pomôžu tomuto mestu plniť si tieto služby za adekvátnych cien a adekvátnych podmienok. Domnievam sa, že na takýto postup by som rád mal mandát mestského zastupiteľstva, aby som mohol postupovať voči týmto spoločnostiam. Pripravujú také návrhy dohôd, ktoré by som vám potom na najbližším zasadnutí mestského zastupiteľstva predložil, aby ste vedeli, akým spôsobom buď sa dohodneme, alebo nedohodneme. Takže jednoznačne treba povedať, že tie záväzky voči týmto spoločnostiam sú nakoľko veľké, že nie je možné nediskutovať o tomto na pôde mestského zastupiteľstva a nehľadať spoločné riešenie s vami, poslancami mestského zastupiteľstva. Že otváram diskusiu v tomto bode. Nie, nikto, kto sa chce vyjadriť, pán Faktická. Hovorím o prípise. Môžem? Ja by som chcel otvoriť návrh pána primátora, ktorý sme uvažovali o tom a myslím si, že je pre mesto výhodnejšie v tejto finančnej situácii vyjednávať, ako sa súdiť a prísť o služby, ktoré nevieme nahradiť. Čiže a je výhoda v tom, že táto firma chce zľaviť z požiadaviek, chce znižiť náklady na služby, chce garantovať až do splatenia dlhu, že vykonáva túto činnosť a myslím si, že je výhodné aj to, že môžeme rozložiť tento splatkový kalendár na celé volebné obdobie, pretože vieme, že v rozpočte na tento rok je 17 miliónov splátky a máme to podmienené kapitálovými príjmy, ktoré nevieme ešte garantovať. Takže je tu boj o každú korunu, i keď to je možno nevýhodné, ale vždy si myslím, že je výhodnejšie v tejto situácii. Tie podmienky sú také, aké sú, ale myslím, že to riziko súdnou cestou je väčšie v tejto situácii pre mesto, takže som rád, aby sme podporili tento návrh pána primátora. Ďakujem pekne. Ja chcem povedať len to, že
dlhu mesta voči veriteľom musí prejsť hlasovanie mestského zastupiteľstva. Je to nevyhnutná záležitosť. Takže predpokladám, že keď na najbližšie zasadnutie predložím návrhy do možných dohôd, tak budeme o tom hlasovať. V tejto chvíli dovolte, aby som aktuálne sa hlásil do diskusie. Ukončil diskusiu bodu Marius Pedersen a navrhujem uznesenie, ktoré by znelo: Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne odporúča primátorovi mesta rokovať o dohode so spoločnosťou Marius Pedersen a informovať o tejto dohode na najbližšom zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Kto je za takéto uznesenie dal hlasovať? Za 21 konštatujem, že tento návrh je prijatý. Bod číslo 2. Spoločnosť RS, akciová spoločnosť. Tu je tiež otázka, kedy mesto Trenčín podľa dodatku číslo 13 a 14, ktorý sa týkal rekonštrukcie a stavby nových kotlov, nových zdrojov, žuje mesto a spoločnosti RS milión eur na základe týchto dodatkov. Tieto dodatky samozrejme mesto považuje za komplikované a postup, akým spôsobom boli tieto dodatky prijaté, tiež nepovažujeme za právne v poriadku. Na druhej strane je zase pravda tá, že aj v tomto prípade sa domnievam, že je dôležité pokúsiť sa dohodnúť so spoločnosťou RS na nejakom návrhu, ktorý by umožnil vyrokovať podstatne výhodnejšie finančné podmienky voči spoločnosti a pokúsiť sa o takúto dohodu s spoločnosťou RS. V tejto chvíli poviem, že či v spoločnosti RS alebo Marius Pedersen v podstate urobili všetky potrebné kroky, ktoré bolo treba. Lebo my tu nie sme ani tí, čo to máme vyšetrovať, nie sme tí, ktorí to máme súdiť. To znamená, že toto už nenecháme na iných. Z môjho pohľadu je dôležité, aby neboli ohrozené služby ľudí v tomto meste. A preto si myslím, že treba hľadať riešenie na dohody. Takže toto je môj návrh, samozrejme, môžem tam diskusiu o tomto bodu, takže je to diskusia. A poslanec Zvíka. Ja sa vám opýtam, musím to pozrieť, čiže ten návrh na uznesenie je ten, ktorý je to napísaný. Vypovedanie mandátnej zmluvy. Rozumiem, že žiadne dohody. Na tej tretej strane to platí, že vypovedanie mandátnej zmluvy. Ja si myslím, že je to mestské zastupiteľstvo môže odporúčiť vypovedanie mandátnej zmluvy spoločnosti, ale samozrejme. Pán poslanec Kanová. Ja už
som minulé 4 roky poukazoval na niektoré praktiky, ktoré boli v rozpore so zákonom. Mne nepasovalo to, že niekto profitoval z mestského majetku na úkor iných odvetví alebo iných činností a jedným z toho bola aj firma Erez. Bola smola, že bývalý mestský bytový podnik sa rozdelil a sprivatizoval tak, že sa to podelilo na služby, prebývanie, bytový podnik a debis a z toho sa odčinila táto firma, ktorá sa sprivatizovala a ostala súkromnou firmou. Vieme dobre, ako prebiehali rekonštrukcie kotolní. Poukazoval som na to už v minulom volebnom období, konkrétne som v školskej rade na základnej škole 5, kde riaditeľ nariekal, že tečie mu strecha, 3 roky žiadal, aby sa opravila strecha, nikto to nebral do úvahy, ale na silu mu nanútili rekonštrukciu kotolne, ktorá nebola v havárijnom stave a bola súca ešte 3 roky fungovať. Napriek tomu sa valili peniaze do rekonštrukcie tejto kotolne a dneska zistujeme, že išlo o faktúry za tieto práce, ktoré boli vystavené na základe neexistujúcich objednávok. Objednávky sa dodatočne dorábali, dodatočne sa dorábali doplnky týchto zmluv o dielo a nikto nikdy neskontroloval, čo skutočne bolo na týchto kotolniach vykonané. Najväčšou iróniou je, že samotný Erez nerealizoval tieto práce sám vo vlastnej režii, ale najímal si ďalších subdodávateľov, ktorý dodneska je dlžný a nezaplatil za projekty, za rekonštrukciu kotlov, prípadne za výmenu celej kotolne. Takéto praktiky si mohli dovoliť firma Erez len vďaka tomu, že tu bývalé vedenie a bývalý primátor takéto spôsoby toleroval. Vieme dobre, ako prebiehala situácia s Mariusom Pedersen, áno, že tam bola uznaná pohľadávka 1,8 milióna eur, bez toho, aby bolo informované zastupiteľstvo. Takto isto boli robené dodatky zmluv 12, 13 a 14, o ktorých absolútne nikto z zastupiteľstva nevedel. Nakoniec sa zistilo, že ide o nové zmluvy o dielo, ktoré prakticky zaväzovali mesto k zaplateniu obrovských sum a nikto nevedel, za čo tieto sumy má mesto platiť. Ja vzhľadom na tie nedostatky, ktoré sa v minulosti objavili, ja jednoznačne navrhujem, aby sme vypovedali túto mandátnu zmluvu medzi mestom Trenčín a spoločnosťou Erez, pretože išlo o nezákonné a trestuhodné konanie a verím tomu, že trestné oznámenie, ktoré bolo podané, tak padne na úrodnú pôdu a skončíme tak, jak som predpovedal, že pár ľudí z bývalého vedenia skončí bielavé. Ďakujem. Ďakujem pekne, asi niekto diskusie. Ak nie, skončujem diskusiu. V podstate je treba povedať, že tento návrh na výpoveď môže byť ako odporúčanie primátorovi mesta. A prvá vec je, že zároveň teda uznesenie o tom, že odporúčate rokovať so spoločnosťou Erez o dohode v súvislosti s mandátmi z zmluvami číslo 14. Čiže mestské zastupiteľstvo v Trenčíne. Ja sa domnívam, že by bolo jasne povedané, že platí len to, že v písomnej podobe, za čo hlasujeme, by mohlo to zgresovať medzi povedaním a tým, že je ja plánujem hlasovať za to, že je tu napísané vypovedanie. Nechcem dávať žiaden mandát na rokovanie. Čiže chcem byť opravený, či hlasujem za návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje vypovedanie mandátnej zmluvy uzatvorenej medzi
Trenčín, mesto Trenčín a spoločnosť SAS na 23.12.2005 k znieku dodatku 1 až 15. Za toto uznesenie hlasujeme. Áno, tentokrát pán návrh na slovo schválil a odporúčal. Odporúčal, dobre. Technickú. Vypovedať zmluvu je právomoc primátora. Čiže my môžeme doporučiť, áno, aby primátor pristúpil k takémuto kroku a vypovedal na táto zmluvu. Je to doporučujúce uznesenie, ktoré my ideme schvalovať, áno? Právomoc je primátor. No. Ja samozrejme, že som dával návrh na iné uznesenie, ktoré by malo znieť mestské zastupiteľstvo v Trenčíne odporúča primátorovi mesta vypovedanie mandátne zmluvy zatvorené medzi mestom Trenčín a spoločnosťou SAS na 23.12. zmení dodatkov číslo 1 až 15, ale zároveň odporúča primátorovi rokovať a pokúsiť sa uzavrieť dohodu s spoločnosťou SAS. Samozrejme, je dá hlasovať o tom zvlášť, že keď neprejde tieto uznesenie, tak prirodzene. Faktická poznámka. Domnievam sa, že pri takto dôležitých bodoch a pri predrokovaní nejakej zmluvy boli sme pripravení rokovať len o vypovedaní. Domnievam sa, že akýkoľvek manažer by si nemal dovoliť takúto improvizáciu a principiálne meniť uznesenie. Tak prosím, aby sme to hlasovali v dvoch častiach. A je pôvodné, B je to druhé. A chcem povedať, ako budem hlasovať, som pripravený hlasovať len za A a za B hlasovať nemienim, pretože sme to nepredrokovali. Pán Fer, máte na to právo, právo si dať návrh na uznesenie do prejednávania, takže nerozumiem, čo to splietate s manažerskými rozhodnutiami. Zvláštne. Dobre, takže dám hlasovať o uznesení. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne odporúča primátorovi mesta vypovedanie mandátnej zmluvy uzatvorené medzi mestom Trenčín a spoločnosťou SAS na 23.12.2005 znenie dodatkov číslo 1 až 15. Dám hlasovať o tomto uznesení. Názor uznesenia. Prítomný 21 za 16 proti 2, že sa mohla hlasovať traja. Konštatujem, že toto uznesenie sme prijali. Na uznesenie druhé, mohol som napraviť. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne odporúča primátorovi mesta vypovedať mandátne zmluvy zatvorené medzi mestom Trenčín a spoločnosťou SAS na 23.12.2005 znení dodatkov číslo 1 až 15 a zároveň odporúča primátorovi rokovať o návrhu dohody súvisiacej so záväzkami mesta Trenčín voči spoločnosti ES na základe dodatkov číslo 13 až 14. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem za 6 proti 10, zdržali si 2, hlasovali 3, konštatujem, že to je toto uznesenie nie prijal. Thank you.
Interpelácie poslancov mestského zastupiteľstva, nech sa páči. Pán poslanec Karanda. Ďakujem. Pán primátor, obrátili sa na mňa občania z ulic Partizánskej Obratovej údov ohľadne výstavby v bývalých rybkových záhrade medzi ulicami Obratov a Partizánska, ohľadne výstavby bytových domov. V petícii, ktorú spísali pred pár rokmi, sa bránili proti výstavbe viac ako dvojpodlažných domov s tým, že im bolo vyhovené. Teraz sa má schvaľovať územné rozhodnutie a máte ho mať na podpis s tým, kde má ísť o investičný zámer s výstavbou 4 až 5 podlaží v jednom bytovom dome. Tieto výškové domy narušia jednak kolorit tohto sídliska, respektíve tejto oblasti, a preto sa obracajú na vás, aby ste neodsúhlasili tento investičný zámer, pretože je to kvázi podvod na občanov z týchto ulic, pretože v petícii, ktorú v minulosti spísali, im bolo dané za pravdu a bola ich petícia akceptovaná a prisľúbené bolo, že nebude bežať výstavba viac ako dvojpodlažných bytových domov. Takže prosím vás, pán primátor, v mene týchto občanov ako predseda výboru mestskej časti Stred, aby ste nepodpísal tento zámer investičný, pretože pokazíme si meno a imič ako poslanci ich ako primátor. Ďalší dotaz mám od manželov Medálových, ktorí apelujú na to, že cesty sú zle značené, hlavne prechody pre chodcov, a väčšinou sú značené len stredové čiary, ktoré až tak premávke nebránia. Je pravdou, že všetky prechody, ktoré sú vyznačené zebrou, sú prakticky vygumované a robia problémy hlavne starším občanom. Uvádzajú tu, že na prechode pri Terle došlo k smrteľnej dopravnej nehode, kde prišla o život dôchodkyňa, ktorá využila prechod, keďže mala slabší zrak vzhľadom na svoj vek, 75 rokov, a žiadajú, aby sme výbor mestskej časti Stred zabezpečil značenie prechodov pre chodcov tak, jak má byť značené, a prípadne uzavrieť zmluvu s inou firmou, ktorá bude toto značenie vykonávať, pretože majú podozrenie, že zámerne sa používajú také farby, ktoré nevydržia dlho, aby sa čím viackrát opakoval tento postreh, aby táto firma čím viac zarobila. Takže buď vyhlásiť verejné obstarávanie a na firmu, ktorá má skutočne zvuk v tejto oblasti podnikania, aby sme skutočne neplatili peniaze za postreh, ktorý vydrží jednu zimu, alebo prípadne jedno leto. Ďakujem. Pán poslanec, takže ako znie otázka? Prvá interpelácia nemala nejakú otázku, nemá nejaký záver, Či máte vedomosť o tom, že má investičný zámer, ktorý máte na stole podpísať, aby tam bežala v výchových záhrade výstavba 4 až 5 podlažných bytových domov, alebo teda je tam nejaký zámer investičný, ktorý bude len do tých dve posledných garantovať. Či sa plánuje postreh, hlavne teda nový postreh prechodov prechodcov, pretože doposiaľ je postreh, že to už vymúvané postreh. Ďakujem pekne, pán primátor. Teraz som si uvedomil, že to je administratívna záležitosť o výbavení cez úrad. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec. Má niekto nejaký návrh?
nie končím. A? Mal som si posledný podplatný. Rád by som sa spýtal, či mesto plánuje frekventované prechody prechodcov označiť aj inak ako vodorovných dopravných značení, tak ako je to na niektorých už uskutočnené, to znamená semafory. Dostal som otázku od občana v súvislosti s dopravnou nehodou, ktorá sa stala pri Perle. Jedná sa tam o pomerne nebezpečný prechod, nie je ani označený, či by bolo možné umiestniť tam semafory minimálne a nejaký možno pomalovací retarder alebo nejakým spôsobom zabezpečiť tento prechod. Ďakujem, asi sa ešte niekto na relácie, ak nie, končím interpeláciu poslancov, máme to doznakanie Ďakujem za slovo, pán primátor, vážený pán primátor, vážená dáma, pani poslanci. Vzhľadom na niekoľko anonymných podnetov a sťažností zamestnancov mesta, ktorí požiadali o anonymitu a zamestnancov rozpočtových organizácií základných škôl za neskorené poukázanie výplat za mesiac december 2010 si dovolujem poukázať na tieto zistené skutočnosti. Výplaty zamestnancov rozpočtových organizácií škôl poukazované do štátneho rozpočtu ako prenesený výkon štátnej správy, a to prostredníctvom Krajského školského úradu v Trenčine, ktorý listom zo dňa 5. januára 2011 oznámil, že z účtu Krajského školského úradu poukázal normatívne finančné prostriedky na mesiac január 2011 za prenesené kompetencie pre školy zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Trenčín, a to v objeme 397 175 eur. Pričom boli určené na bežné výdavky, vrátane výdavkov na mzdy a platy. Dňa 7. januára 2011 finančné prostriedky v tomto objeme boli pripísané na dotačný účet mesta Trenčín. Konečný zostatok na dotačnom účte 7. januáru 2011 bol 432 258,11 eur. Podľa výpisu bankového bol stav na tomto účte nezmenený do 17. januára 2011. 18. januára 2011 bol konečný dostatok na účte 434 640,78 eur. 21. januára 2011 bol konečný dostatok na účte 434 924,91 eur. Mesto poukázalo finančné prostriedky školám až 21. januára 2011, pričom deň splatnosti výplaty, ktorý bol 15. dňa nasledujúceho mesiaca, na účtoch finančné zdroje boli. Niektoré školy už zaplatili pokutu sociálnej poisťovne za to, že poslali neskoro odvody za decembrové výplaty, čo je priama finančná škoda, spôsobená nesprávnym rozhodnutím. Komu bude táto škoda zosobnená? Výplaty zamestnancov mesta Trenčín za mesiac december 2010 neboli vyplatené v riadnom výplatnom termíne, to je 15. dňu nasledujúceho mesiaca, tak ako je to zazmluvnené v pracovných zmluvách zamestnancov. Primátor mesta Trenčín rozhodnutím číslo 1 zo dňa 31.12.2010 stanovil výplatný termín na 25. januára 2011. Pričom je preukázateľné, že finančné prostriedky na účte mesta boli v čase od 12. januára 2011. Mestom boli zverejnené informácie prostredníctvom viacerých vyhlásení
hlásení v médiách o nepriaznivé finančnej situácii mesta. Predovšetkým o tom, že na účtoch mesta v Renčine je dostatok finančných prostriedkov na výplatu miest. Citujem: Mesto na mzdy potrebuje asi pre 200 zamestnancov 1,1 milióna eur a disponibilných prostriedkov na účte má okolo 600 000 eur, teda chýba asi 770 000 eur. To bolo vyjadrenie mesta v januári tohto roka, citované z médií. Výplaty zamestnancov mesta predstavujú cirka 275 eur. Tieto výplaty, teda mzdy a odvody, sú prevádzané z bežného účtu Dexia Banky akciová spoločnosť na mzdový účet, z ktorého sú následne vyplácané. Podľa výpisu z bankového účta Dexia Banky zo dňa 12. januára 2011 je preukázateľné, že dňa 12. januára 2011 bol konečný dostatok na účte 434 211,20 eur. Ten deň na tento účet bola poukázaná suma 1 415 506 eur ako príjem z podielových daní od štátu. Dňa 13. januára bol konečný dostatok na tomto účte 341 456,37 eur. Dňa 14. januára bol konečný dostatok na tomto účte 342 498,97 eur. Dňa 15. januára 2011 bol konečný dostatok na tomto účte 350 959,32 eur. Dňa 18. januára 2011 bol konečný dostatok na tomto účte 362 594,40 eur. Dňa 19. januára 2011 bol dostatok na účte 364 663,30 eur. Dňa 20. januára 2011 bol dostatok na účte 373 121,34 eur. Dňa 20. januára 2011 boli prevedené finančné prostriedky v hodnote 275 000 eur na účet mzdový, teda na mzdy a odvody zamestnancov mesta. Z uvedeného vyplýva, že mzdy a odvody neboli v deň ich splatnosti zamestnancom vyplatené, hoci v tento deň boli peňažné prostriedky na ich výplatu a tieto peňažné prostriedky neboli použité na zabezpečenie činnosti zamestnávateľa. Zmluva o kontokorentnom úvere z Dexia Banka umožňuje debetný dostatok vo výške 2 milióny eur. Teda na výplaty sa mohli použiť aj tieto finančné zdroje. Na základe uvedeného je zrejme, že došlo k zavádzaniu verejnosti i samotných zamestnancov mesta, keďže informácia o nedostatku finančných prostriedkov na výplatu miest a odvodov sa nezakladala na pravdivých skutkových okolnostiach. Z uvedeného dôvodu podávam podnet na prokuratúru na prešetrenie, či došlo k naplneniu skutkovej podstaty paragrafu 214 zákona 300/2005 zbierky zákonov. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem vám. Hlási sa niekto do hlasovania. Ja myslím, že to nie je priestor na to, aby sme si riešili nejaké veci. Takže ja na to neprajem, že sa mi nechce. Je niečo, niekto ešte to bude rôzne. Ak nie je už rôzne, konštatujem, že mimoriadna zasadnutia mestského zastupiteľstva vyčerpali, že vám mám prijetý deň a kým sa Hardware pre internetovú televíziu dodáva Progma.